Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítala na pôde Odborového zväzu KOVO, kde práve začína tlačová konferencia, ktorá je venovaná vlastne takému stupňujúcemu sa tlaku na odborových funkcionárov nášho odborového zväzu KOVO, ktorí sú perzekuovaní. Vyústi to väčšinou aj do rozviazania pracovného pomeru, ktorý potom má za dôsledok niekoľkoročné súdne konania, možno aj také zastrašovanie v daných organizáciách, kde sa potom zamestnanci boja organizovať v odborovej organizácii a byť v nej aktívni. Sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie a dovoľte, aby som vás predstavila rétorov dnešného dopoludnia. Takže vítam pani Moniku Benedekovú, predsedničku Rady odborového zväzu KOVO a vlastne aj hostiteľku dnešnej tlačovky. Dobrý deň. Srdečne vítam aj pána Branislava Ondruša, europoslanca, ktorý sa tejto téme takisto venuje. Ďakujem, dobrý deň. Vítam aj pána Artura Bekmatová, poradcu premiéra v oblasti ochrany pracujúcich, sociálnych vecí a spolupráce s odbormi. Dobrý deň. Vítam Jana Stiskala, člena predsedníctva Rady odborového zväzu KOVO. Dobrý deň. A vítam aj Adriána Šubu, prepusteného predsedu výboru základnej organizácie odborového zväzu KOVO a ITS v Nitre. Dobrý deň. No a srdečne vítam aj vás, dámy a páni, zástupcov Konfederácie, vítam srdečne pána viceprezidenta Františka Gajdoša aj pani hovorkyňu Martinu Nemetovú a vítam aj pána Milana Kuruca, takisto, ktorý je teda tiež členom z iného odborového zväzu, ale aj mimovládnej organizácie. Tak vítajte. Ak dovolíte, hneď by som na úvod udelila slovo pani predsedničke Monike Benedekovej, ktorá by nám vlastne zadefinovala dnešné stretnutie. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, kolegyne, kolegovia. My sme sa rozhodli dnes zvolať túto tlačovú konferenciu, pretože to, čo sa deje, a nielen v spoločnosti ITS v Nitre, ale to, čo sa deje aj u viacerých zamestnávateľov dneska, opakovane a s takou stupňujúcou sa intenzitou považujeme naozaj už za vážny útok na odborové práva a na odborové hnutie ako také. Dnes sme tu teda hlavne kvôli Adriánovi Šubovi, predsedovi našej základnej organizácie v spoločnosti ITS v Nitre, ktorého sa zamestnávateľ rozhodol prepustiť a dal mu teda výpoveď z organizačných dôvodov. Ale nie sme tu dnes len kvôli nemu. Sme tu aj kvôli ďalším desiatkám, stovkám odborárskych funkcionárov, predsedov základných organizácií a členov výborov, ktorí vo svojej každodennej práci obhajujú práva zamestnancov, bojujú za ich lepšie pracovné podmienky, vyjednávajú pre nich kolektívne zmluvy a snažia sa o to, aby bol dodržiavaný zákon. Pritom sa samozrejme dostávajú často aj do konfliktu a čelia sankciám a niekedy aj skrytej perzekúcii za svoju odborárskú činnosť. Väčšina odborárov ale má v sebe zakodovaný ten zmysel pre spravodlivosť asi väčší, ako je ich pud sebazáchovy. Prepúšťanie odborárov a odborárskych teda funkcionárov vo vyspelom demokratickom svete je červenou čiarou, za ktorú väčšina zamestnávateľov nejde. Na Slovensku sa ale toto stáva trendom a v poslednom období naozaj pomerne častým a veľmi nebezpečným. Prepustenie odborového funkcionára je ale zlou vizitkou aj pre zamestnávateľov, pretože je znakom toho, že ten sociálny dialog vlastne nefunguje, že je nefunkčný. A my si myslíme ako odbory, že naozaj v skutočnej demokracii by sa nikto nemal báť vykonávať odborárskú činnosť. Pre odbory prepustenie odborového funkcionára nie je len teda vážnym zásahom do pracovného života toho človeka, do jeho súkromia, ale pre nás je prepustenie odborára neakceptovateľné a nepriateľné, hlavne preto, že je to vážny zásah a útok na odborové práva, ktoré sú samozrejme chránené nielen našim právnym poriadkom, ale aj medzinárodnými záväzkami. Samozrejme, my aj rozumieme tomu a vieme, prečo zamestnávateľia sa k týmto praktikám uchyľujú. Jednak sa domnievajú, že prepustením odborárskeho predsedu, odborárskeho lídra sa zbavia nepohodlného človeka, ktorý jednoducho hájí práva zamestnancov, vyjednáva lepšie pracovné podmienky a z tohto dôvodu pre zamestnávateľa sa zrejme stáva nepohodlným. Ale zároveň toto prepustenie odborového funkcionára môže byť
a často aj je zastrašením všetkých ostatných. Nielen členov výboru základnej organizácie, ale aj ostatných zamestnancov. Takisto prepustenie odborového funkcionára je pre nás neakceptovateľné z dôvodu, že odborové organizácie, ktoré prídu o takéhoto lídra, o svojho predsedu, sú často oslabené. A zamestnávateľia sa možno že aj spoliehajú na to, že v krajnom prípade môžu tieto odborové organizácie aj zaniknúť. Adrián Šuba je predsedom našej odborovej organizácie VITS Nitra, ako už bolo niekoľkokrát spomenuté, a my naozaj máme právo sa domnievať z toho, ako poznáme tú situáciu, že aj v jeho prípade skutočným dôvodom, pre ktorý bol prepustený z práce, je jeho odborárska činnosť. Napokon ten svoj osobný príbeh vám vyrozpráva on sám. My ako odborový zväzkovo samozrejme nemienime len tak nečinne stáť a čakať, ako sa bude situácia vyvíjať. Máme svoje požiadavky, máme svoje predstavy, ako by sa táto situácia mohla riešiť, a samozrejme aj kvôli situácii v ITS Nitra sme oslovili nielen vedenie spoločnosti a manažment v Číne, ale aj slovenských politikov, predsedu vlády, prezidenta, ministra práce, europoslancov, poslancov Národnej rady. A naozaj budeme hľadať spojenectvá, ktoré nám umožnia alebo pomôžu nájsť riešenia tak, aby ochrana odborových funkcionárov bola účinná. Pretože dnes ochrana, ktorú poskytuje zákonník práce, účinná a efektívna nie je. My samozrejme vždy poskytujeme našim prepusteným odborárskym funkcionárom všetku právnu pomoc, podporu a poradenstvo, ale domôcť sa spravodlivosti a dokončiť ten súdny spor a dostať sa k nejakému rozsudku naozaj na Slovensku trvá veľmi dlho. V tom lepšom prípade 3 až 4 roky, ale v tom horšom 7, 8 až 10 rokov trvania súdnych sporov, kedy ten prepustený odborársky predák je v neistote. A samozrejme, častokrát si musí nájsť inú prácu. Musí sa niekde inde zamestnať, čím stráca kontakt so svojimi členmi, so zamestnancami, a tým sa oslabuje aj fungovanie odborovej organizácie. Z tohto dôvodu odborový zväzkovo, ako som už povedala, bude sa snažiť nájsť riešenia, a tak legislatívne, ako aj nelegislatívne, ktoré by túto ochranu odborových funkcionárov mohli zefektívniť. Pretože, a to som už tiež povedala, jednoducho v demokracii sa nesmieme báť vykonávať odborovú činnosť. Ďakujem pekne, pani predsedníčke. Teraz by som dala slovo Adriánovi Šubovi, ktorý už je prepusteným zamestnancom, ale stále vykonáva činnosť predsedu základnej organizácie odborového zväzu KOVO AITS v Nitre. A v podstate je takým našim posledným predsedom, ktorý má túto skúsenosť, ako sme už povedali, ako to už zaznelo. Nie je to prvý jav a tie prípady pribúdajú. Takže nech sa páči, Adrián, porozprávaj nám vlastne tvoju skúsenosť. Ďakujem za slovo. Porozprávam vám v krátkosti svoj príbeh, ako to vidím, ako to vnímam. Odbory sme založili v januári 2022. Bol som hlavný strojcom tej myšlienky, spoluzakladateľ, hlavný zakladateľ. Následne som sa stal aj predsedom odborovej organizácie. Zo začiatku to pôsobilo, že tam bude celkom dobrá spolupráca, že budeme celkom normálne spolu vychádzať, riešiť problémy, hľadať spoločnú reč, spoločný názor na vyriešenie celkových problémov. No opak bol pravdou. Daná situácia sa postupom času zhoršovala. V roku 2023 tam boli nejaké problémy, čo sa týkalo ako školení, s vymenovaním zástupcov zamestnancov, až to vyvrcholilo s problémom ohľadne miestnosti, kde som vykonával odborárskú činnosť. Kvázi z toho urobili akvárium, presklenú miestnosť, nad ktorou boli 2 kamery. Tým pádom vlastne bolo sledované, kto ku mne príde, kedy ku mne príde, bolo to pod drobnohľadom. Situácia sa začala ostriť v roku 2024, kde sa vlastne riešil sled niekoľkých situácií, čo sa týka zákonníka práce.
až vlastne to vyvrcholilo podaním rozsiahleho podnetu na inšpektorát práce, za ktorými bola udelená ochrana oznamovateľa proti spoločenskej činnosti. Potom tam pribúdali samozrejme ďalšie podnety na inšpektorát práce, až nakoniec mi vlastne bola udelená výpoveď zo strany zamestnávateľa. Aktuálne mi plynie výpovedná doba, ktorá mi končí 30. apríla. A alebo ako by som to povedal, zhodou okolností je zaujímavé to, že aj v minulosti, keď sa riešili organizačné zmeny, tak tieto organizačné zmeny sa vždy hlavne týkali odborárov a zástupcov zamestnancov pre BOZP. Ako odborová organizácia sme súhlas s mojou výpoveďou nedali a asi toľko skrátke. Možno treba ešte dopovedať to, že vlastne ani ti nebola ponúknutá náhradná práca. Ten dialog vlastne mohol sa diať so zamestnávateľom aj iným spôsobom, ale direktívne vlastne to bolo takto ukončené. Ďakujem, ešte bude samozrejme Adrián k dispozícii potom na individuálne rozhovory. Teraz by som poprosila o stanovisko a možno doplnenie tých informácií Janka Stiskala, člena predsedníctva Rady odborového zväzu KOVO, ktorý je vlastne zodpovedný za nitriansky región. Dobre, ja začnem práve touto organizáciou, ktorú som v podstate zakladal, AITS, a na začiatok poviem, že v podstate sme sa stretli u Adriána doma v jedálni, keď sme to zakladali. Neviem si predstaviť, že by som išiel k zamestnávateľovi a tam to zakladal. Tá organizácia by jednoducho ani nevznikla, ten zamestnávateľ by spravil všetko preto, aby nevznikla. Tak sme to takýmto spôsobom tajne založili, až teda organizácia bola zaregistrovaná a oznámili sme zamestnávateľov pôsobenie u neho, tejto organizácie, a teda tým spočívala ochrana tým funkcionárom, ktorú teda zamestnávateľ musí rešpektovať. Tak až vtedy sme v podstate držali toto založenie tejto organizácie v tajnosti. Aby ten zamestnávateľ nemohol dovtedy, než tá ochrana spočívala, túto organizáciu nejakým spôsobom zlikvidovať ešte predtým, než u neho začne oficiálne pôsobiť, lebo to sa musí oznámiť a vtedy majú tí funkcionári tú ochranu. Ale nie je to akože prvý prípad v mojom regióne, ja mám na starosti Trenčiansky a Nitriansky región. Aj v Trenčianskom regióne sme riešili podobnú vec, bol na minulej tlačovke aj pán Kapuš. Mám tam aj ďalšie takéto prípady, kde v podstate v procese kolektívneho vyjednávania nám skončil jeden predseda v základnej organizácie, ale nebudem hovoriť konkrétne preto, lebo nakoniec sa dohodol, lebo niekedy tie tlaky tí ľudia neznesú, majú deti a potrebujú prácu, a keď niekto nejakým spôsobom takto na nich tlačí, tak niekedy sa bohužiaľ radšej vzdajú. No ale tam sme v tom procese kolektívnom vyjednávaní pôsobili ja aj kolega z metodického pracoviska, takže sme to nejakým spôsobom udržali, aby tú kolektívnu zmluvu sme vôbec dokázali dokončiť a uzavrieť. Ďalšia organizácia, ktorú som zakladal, tam sa stalo práve to, prečo my postupujeme vlastne takýmto spôsobom, že to založíme tajne, až teda dostaneme ministerstvo prideli IČO a môžeme teda túto organizáciu nejakým spôsobom uviesť do činnosti. Tak v jednej firme v Leviciach sa nám to nepodarilo, lebo ten zamestnávateľ to zistil, že takéto niečo sa tam deje, a predsedovi išiel po ňom, jednoducho našiel nejaké porušenie pracovnej disciplíny a on sa dohodol ešte predtým, než by aj nám zavolal, a poviem to otvorene, ďalším dvom členom toho výboru zvýšil o 100 eur plat, tak v podstate ako keby tú prihlášku roztrhali a neišli do toho potom, takže sa nám to tam rozpadlo ešte predtým, než sme teda predstavili túto odborovú organizáciu zamestnávateľov. Takže deje sa to, preto možno postupujeme takto, ale ja si myslím, že to je dobrovoľná činnosť. Zamestnanci sa rozhodnú, aby sme my to museli takto s prepáčením najtajnejšie zakladať. Ja si myslím, že by sa mali zmeniť trošku tie legislatívne pomery, aby takéto niečo sme nemuseli takto robiť. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím teraz pána Branislava Ondruša, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ja tu dnes nie som len preto, lebo odborový zväz KOVO oslovil europoslancov s požiadavkou podporu svojich aktivít vo vzťahu k ochrane odborovým funkcionárom, ale aj preto, lebo príbeh
pána Šubu je síce zaujímavý a keby ho detailne vyrozprával, tak aj dosť dramatický, ale rozhodne je zároveň príznačný, pretože nie je ojedinelý, a to nie len v kontexte Slovenskej republiky, ale aj v kontexte celej Európskej únie. Či sa to niekomu páči alebo nie, nežijeme v slobodnom svete. Ja rešpektujem tých, ktorí si myslia, že za slobodu, za politické slobody, za občianske slobody a práva treba chodiť demonštrovať na námestia, ale v kapitalizme platí, že slobodní ste iba vtedy, ak máte zaručenú aj ekonomickú slobodu. A príbeh pána Šubu a desiatok ďalších odborárov dokazuje, že ekonomickú slobodu tu nemáme ju reálne garantovanú, a práve neexistencia ekonomickej slobody zásadným spôsobom ovplyvňuje možnosť využívať demokratické práva a demokratické slobody nielen občianske, ale aj politické, pokiaľ ide o postavenie odborov. To, že tento problém má významnú európsku dimenziu a že trápi aj iné členské krajiny Európskej únie, než je Slovensko, dokazuje napríklad stanovisko Európskeho parlamentu prijaté na decembrovej plenárnej schôdzi vo vzťahu k návrhu revízie smernice o európskych zamestnaneckých radách, v ktorých Európsky parlament nežiada len posilnenie postavenia samotných európskych zamestnaneckých rád, ale doplnil do toho stanoviska aj niekoľko legislatívnych bodov, ktoré majú zaviazať členské štáty, aby posilnili postavenie a predovšetkým ochranu odborových funkcionárov alebo iných zástupcov zamestnancov na národnej úrovni a v národnej legislatíve. Napríklad jeden z tých našich legislatívnych návrhov žiada, aby členské štáty boli povinné zaviesť nástroj akéhosi predbežného súdneho opatrenia v prípade prepúšťania odborových funkcionárov, kým nedôjde k rozhodnutiu v merite veci, či vôbec teda to prepustenie je alebo nie je v súlade so zákonom. A takéto opatrenie je mimoriadne dôležité práve kvôli tomu, aby sa zabránilo likvidácii odborových organizácií. Lebo, dámy a páni, my musíme odstrániť motiváciu zamestnávateľov, prečo takýmto spôsobom odborárov prepúšťajú. Totiž motivácia nespočíva v presvedčení alebo aj v reálnom v právnom postavení tých zamestnávateľov v týchto sporoch, pretože my aj na Slovensku už dnes máme desiatky súdnych konaní, ktoré sa skončili a skončili sa vždy v prospech prepusteného odborára. To znamená, že ak by tá motivácia bola v tom, že vyhráme súdny spor, tak v takom prípade by k tomuto konaniu už dnes nedochádzalo, pretože zamestnávateľia dnes už vidia desiatky príkladov, ktoré svedčia o tom, že takýto postup na súde neúspeje. Ale napriek tomu sa to deje, a deje sa to z toho dôvodu, že z hľadiska nákladov je pre zamestnávateľov výhodnejšie zlikvidovať odborovú organizáciu aj protizákonnou cestou, v konečnom dôsledku prehrať ten súdny spor, než akceptovať existenciu odborovej organizácie, nota bene, ak na jej čele stoja zásadoví a aktívni ľudia. A ja vám poviem príklad práve, ktorý súvisí s pánom Šubom. Predtým, než v tejto firme vznikla odborová organizácia, tak najvyššia mzda pre operátorov sa pohybovala zhruba na úrovni niečo cez 800 eur. V súčasnosti sa táto najvyššia mzda pohybuje nad 1300 eurami. Ak si prerátate ten rozdiel v nákladoch zamestnávateľa na to, že musí lepšie platiť svojich zamestnancov a porovnáte s nákladmi, ktoré dnes zákon vyžaduje v prípade, že zamestnávateľ prehrá súdny spor s nelegálne alebo teda protizákonne prepusteným odborovým funkcionárom, tak pochopíte motiváciu zamestnávateľov, prečo sa im oplatí, ekonomicky sa im oplatí likvidovať odborové organizácie. A v tomto teda spočíva aj naša predstava o legislatívnej zmene. My musíme zmeniť zákony tak, aby takéto konanie zamestnávateľov bolo ekonomicky nevýhodnejšie ako to, čo robia dnes, to znamená zlikvidovať odborovú organizáciu. Jednoducho nie je možné, aby pre zamestnávateľa bolo lacnejšie protizákonne, to zdôrazňujem, protizákonne sa zbaviť odborov, ako
s nimi viesť seriózny a korektný dialog. Bohužiaľ, zamestnávateľia nie sú, dámy a páni, zamestnávateľia nie sú v kapitalistickej spoločnosti oporou demokracie a už vôbec nie sú zástavníkmi slobody. Jediné, čo berú firmy do úvahy, je ekonomická výhodnosť ich konania. Takže rozhodli sme sa, že chceme iniciovať také legislatívne zmeny, ktoré budú mať dostatočný odstrašujúci účinok pre zamestnávateľov, aby k takémuto konaniu vôbec nepristúpili, aby pochopili, že už len to samotné prepustenie a potom vedenie toho právneho sporu, najčastejšie teda na súdoch, pre nich bude také extrémne nákladné, že sa im oplatí rešpektovať zákon, rešpektovať demokratické princípy a spolupracovať s odborovou organizáciou. A toto riešenie chceme presadiť tak na národnej, ako aj potom na európskej úrovni. Ďakujem. Ďakujem pánovi europoslancovi. Ja len dodám, že my to už komunikujeme dlhšie. Tam, kde pôsobí konkrétne odborových zväzkovo, sú v priemere o 21% vyššie mzdy ako v organizáciách alebo vo firmách, kde odbory nepôsobia. A to je vlastne taký ten hlavný prínos, že odbory sú hlasom zamestnancov a práve preto, že je to kolektívny orgán, tak by sa aj tá pozornosť zamestnávateľa mala akoby rozložiť. Je to veľmi nevďačná úloha a naozaj musíme robiť všetko preto, aby sme vedeli ochrániť našich funkcionárov, pretože je to nadpráca, dá sa povedať, nezaplatená, nedocenená. Tak sme veľmi radi, že máme aktívnych a šikovných odborových funkcionárov a hlavne takých funkcionárov, ktorí sa nedajú zastrašiť. Ja by som možno ešte krátky dovetok, ak pán Bekmatov chce vlastne k tomuto niečo povedať, nech sa páči. Ďakujem naozaj len veľmi krátko. Myslím si, že v tejto etape je dôležité hlavne otvoriť túto tému a poukázať na jej vážnosť. Lebo myslím si, a to hovorím aj v kontexte účasti novinárov na tejto tlačovej besede, myslím si, že nie je normálne, pokiaľ na tlačovkách, ktoré môžeme tematicky zaradiť do nejakého politického bulváru, nie je miesta na strane novinárov, že sú tam tak narvané tie priestory, ale pokiaľ riešime takýto závažný problém, tak je tu niekoľko zástupcov médií, ktorých môžeme spočítať na prstoch jednej ruky. A naozaj je to závažný problém, pretože toto sú naozaj ataky na ekonomickú slobodu jednotlivcov. A ja použijem možno ešte tvrdšie slova. Naozaj v dnešnej dobe demokracia častokrát končí pred bránami fabrík. A za bránami fabrík nastupuje ekonomický diktát zamestnávateľov, pretože nie je to len o prepúšťaniach odborárov. To sú už len najvypuklejšie prípady, ale počuli ste aj z rozprávania pána Šubu a ďalších kolegov, že odboroví funkcionári čelia systematickej šikane a systematickému zastrašovaniu. Ja som zo svojej pozície samozrejme toto preberal aj s pánom premiérom a z dôvodu podpory prípada pána Šubu som aj dnes tu. A môžeme ešte doplniť, že aj s pánom Mondrušom budeme do budúcna nielen podporovať takéto prípady, budeme nielen identifikovať, kde je nedostatočná slovenská legislatíva pri efektívnej ochrane zamestnancov a odborárov, ale budeme samozrejme aj lobovať za zmenu legislatívy. Chcem v tomto kontexte ešte zdôrazniť jednu vec, aby po tejto a možno ďalších mediálnych výstupoch nenastali nejaké zbytočné šumy. Chcem zdôrazniť, že pokiaľ takáto zmena legislatívy prejde, poctiví zamestnávateľia sa nemajú čoho obávať. Takáto zmena sa bude dotýkať a bude mať dopady len na tých zamestnávateľov, ktorí sú ochotní prekračovať zákon v záujme maximalizácie zisku. Ďakujem. No a také záverečné zhrnutie a možno aj avizo na najbližšiu našu aktivitu by som poprosila teda pani predsedníčku Moniku Benedekovú. Ďakujem. No ja som vlastne už povedala, že a som aj naozaj veľmi rada, že aj pán europoslanec Branislav Ondruš sa iniciatívne chopil tejto témy a naozaj nejak iniciatívne aj v spolupráci s právnikmi odborových zväzov začali pracovať možno aj na analýze toho právneho poriadku, toho, kde tá ochrana vlastne zlyháva a prečo. A na základe tej analýzy potom vypracovať návrh riešenia, tak ako som už povedala, aby táto ochrana naozaj bola efektívna a zabezpečovala istotu pre našich odborových funkcionárov, predákov v podnikoch, ale aj v iných organizáciách, aby mohli vykonávať svoju odborárskú činnosť.
Ja sa naozaj domnievam, že zásahy do odborových práv sú priamym útokom na demokraciu. To tu už niekoľkokrát zaznelo, pretože odboroví funkcionári sú naozaj demokraticky zvolení zástupcovia všetkých zamestnancov. A snaha o ich likvidáciu v úvodzovkách, to znamená o ich prepustenie, prípadne nejakým spôsobom zastavenie ich činností, je určite porušením a zásahom demokratických práv. My samozrejme budeme v týchto našich aktivitách pokračovať, napriek tomu, čo povedal aj Artur, že dnes nás asi slnitačka a krivačka trošku prevýšila ten záujem zrejme o tento problém porušovania práv odborov. Nás to ale samozrejme neodradí, budeme ďalej v našich aktivitách pokračovať, aj v spolupráci teda s niektorými ďalšími politikmi, medzinárodnými organizáciami, našimi strašnými odborovými organizáciami. A môžeme avizovať na 1. apríla, a teda nie je to určite 1. aprílový žart, naozaj sa uskutoční 1. apríla verejné podporné zhromaždenie pred firmou AITS v Nitre práve na podporu Adriána Šubu, ale zároveň aj na podporu všetkých našich odborových funkcionárov, ktorí sú vo svojej práci a naozaj trúfam si to povedať, mnohí vystavovaní aj zastrašovaniu, aj porušovaniu ich práv, hrozbe straty zamestnania a niektorí aj šikane, ako to napokon zaznelo aj minulý týždeň na tlačovej konferencii, ktorú organizoval pán Ondruš. Takže za mňa asi toľko. Srdečne vás pozývame 1. apríla do Nitry, začiatok stretnutia o 13:45. Ďakujem pekne. Dámy a páni, tak oficiálna časť je za nami. Ja vám ďakujem za pozornosť.